Prajem vám pekný útorkový večer. Vítajte na informačnom webinári spoločnosti Skyward Community. Ja vás všetkých vítam zo Slovenska, z Moravy, z Českej republiky. Vítam všetkých nových, ktorí ste dnes tu prvýkrát, lebo som bol informovaný, že niektorí sa prihlásite dnes na tento webinár prvýkrát, tak osobitne zvlášť vás vítam. Ja by som úvodom chcel trošičku pohovoriť o niektorých novostiach. Mám, trúfne si povedať, veľmi dobré správy pre vás. Samozrejme, veľa tých novostí si môžete už dnes v tomto momente prečítať na svojich stránkach spoločnosti Skyward Community. Je potrebné si otvoriť, ísť do správ, ale chcel by som vás oboznámiť s tým, čo dneska prešlo na veľmi stručne na mítingu regionálnych kurátorov. Ja potom na štvrtok pripravím veľmi špeciálny webinár, to bude naozaj špeci zo špeci. Budeme hovoriť aj o týchto veciach, ktoré odzneli dneska tak podrobnejšie na tom mítingu regionálnych kurátorov, ale pripravím pre vás jednu prezentáciu, ktorá sa týka vecí, ako odpovedať proste niektorým tým ľuďom, ktorí sú neprístupní k nášmu projektu, ľuďom, ktorí potrebujú argumentáciu a ako zase oponovať na druhej strane, keď sú nejaké negatívne správy ohľadne nášho výnimočného celosvetového projektu. Čiže naozaj štvrtok to bude veľmi špecifický webinár, dám si na tej prezentácii záležať, čiže vás dopredu už dnes pozývam na 21. hodinu vo štvrtok. No, vráťme sa k tomu, aké sú tie správy. Taká prvá veľmi dobrá správa pre nás si myslím je, že sa bude konať taká vianočná videokonferencia. Už máte tú správu aj na svojich stránkach 20. decembra, 20. prosince. So začiatkom o 13. hodine moskovského času, to znamená, že o 11. nášho času, nazvaná je taká, že novoročná cesta. Budem o tom viacej hovoriť vo štvrtok, len aby ste vedeli, že do 7.12. ja potrebujem poslať niektoré informácie ohľadne aj odmeňovania našich partnerov, investorov v regióne, v tomto, na Slovensku. A bude tam 5 nominácií. Podľa regiónov v každej nominácii bude môcť byť jeden nominant a nemôže byť ten istý nominant v 2 nomináciách. Čiže budem potrebovať od vás 5 ľudí. Prečítajte si tie podmienky a na moju mailovú adresu zo Slovenska, podotýkam, pošlite mi vaše návrhy. Komu na základe tých nominácií, tých podmienok, ktoré sú stanovené. Nebudem sa k tomu teraz vrácať podrobnejšie, nakoľko je 6 dní času, tak hovorím to aj dnes. Zamerajte sa na vaše stránky, tam to je všetko vysvetlené ohľadne nominácie. Pokiaľ máte v tíme ľudí, ktorí by si zaslúžili byť odmenení, kľudne mi na moju mailovú adresu skfrso@gmail.com pošlite vaše odporúčanie. Potom priebeh tej konferencie a všetko, tá novoročná cesta, ako to bude prebiehať, všetko povieme si vo štvrtok. Tam je ešte možnosť si pripraviť video. Môžete pozdraviť tých prítomných, ktorí tam budú. Čiže sú tam aj linky, na ktoré je potrebné poslať tie videá. Takže nebudem nejak podrobne to dneska rozoberať. Na štvrtok si pripravím naozaj podrobnejší prehľad. Ale ešte jedna informácia z dneška.
začnú sa konať tie okrúhle stoly, ktoré sme avizovali a budú sa konať regulérne takými väčšími investormi. Samozrejme, keď viete o niekom, že investoval, ja neviem, prispel na projekt s väčšou sumou, napríklad ako 50 000, tak sa môže prihlásiť na toto špeciálne kolégium, by som povedal, ktoré sa bude konať 4.12. Tiež tá informácia by mala byť už na vašich stránkach. Takže začíname tieto okrúhle stoly, kde budú vystupovať samozrejme aj predstavitelia vedenia, ozrejmíme filozofiu pre tých VIP investorov, ukážeme im, aké sú nové možnosti a tak ďalej. Čiže bude to veľmi zaujímavé. Ako som hovoril, pokiaľ máte niekoho, koho môžete tam prihlásiť, tak mi dajte vedieť. O tých ostatných veciach mám tu popísané, vidíte, 2 strany, 2,5 dokonca tu, takže budem informovať. Druhá dôležitá informácia, pokiaľ ste sa dnes nepozreli ešte na vaše stránky, o 10 dní sa predĺžuje Step Up, čiže možnosť investície podľa tých výhodných diskontov. Viacerí z vás mi telefonovali, pán Solár, mám pripravených ľudí, bolo by ešte niekoľko dní, aby sa to predĺžilo. Stalo sa do 10. decembra, do 10. prosince sa ešte tá doba predĺžila možnosť investovať cez Step Up program, cez tie podmienky, ktoré máme teraz. To isté sa týka aj toho druhého programu Face of the Future, čiže tie podmienky, budem o tom ešte hovoriť na prezentácii, tie podmienky, ktoré doteraz platili, ešte platia do 10.12. 10.12. sa podmienky zmenia pre obidve tieto možnosti, čiže využite ešte týchto 9 dní, ktoré nám zostáva, keď máte pripravených ľudí, aby prispeli na tento projekt za tých podmienok, ktoré sú momentálne taký najvyšší čas ich osloviť a samozrejme povedať im o tejto možnosti. Odporúčil by som vám ešte 2 videá, také technické videá na Vimeo. Môžete sa tiež k ním dopracovať cez našu stránku alebo cez vašu stránku, kde sú tie technické videá, kde technici spoločnosti Skyway vysvetľujú niektoré veľmi dôležité veci, ktoré je dobré poznať ohľadne technológie a môžete si vybrať titulky aj v slovenčine. Čiže na Vimeo nájdete tie 2 technické videá, ktoré odporúčam hlavne pre vás, pre tých, ktorí sa pravidelne stretávate s novými ľuďmi, či už tí, ktorí sú investori, aby ste im vedeli objasniť niektoré technické detaily. No a samozrejme, aj keď sa stretávate s tými potenciálnymi našimi spolupracovníkmi, lebo ja som presvedčený, že všetci okolo nás, ktorí ešte nie sú zapojení do projektu, sú potenciálnymi spolupracovníkmi, lebo budúci rok bude taký fantastický, že ja sa bojím, že nebudeme vládať robiť registrácie záujemcov do tohto projektu. Ale všetko, samozrejme všetky informácie postupne budú zdieľané krok za krokom. Viete, že máme zaužívané, že informácia sa musí objaviť verejne na našich stránkach, na stránke RSV, na stránke pána Inického. A potom o tom môžeme hovoriť a trošičku hĺbšie tie informácie, alebo tie veci, ktoré sa udiali, rozoberať. Máme skúsenosti, že máme samozrejme veľa neprajníkov, ktorí nechcú byť presvedčení. Ja vám poviem len takú košku. Budem o tom hovoriť vo štvrtok viacej. Pozvali sa niektorí novinári navštíviť Ekotechnopark do Marinej Gorky
aby sa na vlastné oči... To sú takí novinári, ktorí už roky píšu negatívne články, všelijaké polopravdy a tak ďalej na našu spoločnosť, na spoločnosť Skyway a bola vôľa ich pozvať do ekotechnoparku, boli tam, videli, previezli sa technológií, no a pokračujú v tých istých článkoch s takým istým zameraním ako predtým. Čiže tento je presvedčený, podplatený a má určité negatívne ciele. Proste ten, keď aj na vlastné oči vidí, že proste tá technológia nie je vymyslená, že to funguje, aj tak bude písať a pristupovať k tým informáciám tak, ako doteraz. Čiže nerobme si nejaké ilúzie, že na základe toho, že stále hovoríme tie fakty, že predkladáme proste reálne veci, že sa niečo ohľadne týchto informácií na internete nezmení, lebo to sú naozaj platení ľudia, platení novinári, platení blogeri, ktorí, aj keď možno sami sú presvedčení, že o tom, že robia proste nekalú prácu, ale peniaze nesmrdia nikomu, takže robiť to budú aj naďalej. Čiže toľko to. Nebudem dneska v úvode hovoriť o situácii, o veciach, ktoré nás obklopujú. Každý máte možnosť čerpať z rôznych zdrojov, či už o tých situáciách, alebo o tej situácii, čo sa deje v Amerike, čo sa deje ohľadne koronavírusu a tak ďalej. Čiže to nechám pre dnešok na vás, aby ste získali relevantné informácie, podľa toho sa zariadili. Dovoľte, aby som sa vám na úvod mojej prezentácie predstavil. Moje meno je František Solár, som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Od decembra 2015 roku som investorom spoločnosti Skyway, od júna 2017 na poste top expert a taktiež člen vedenia spoločnosti Sky World Community. Poďme na prvý slajd, ja tie prvé slajdy hneď preskočím a zastanem pri tomto slajde. Máte možnosť vidieť Prešpor, Požoň, Bratislavu z roku 1908. Nakoľko tá dnešná prezentácia bude o možnosti zapojiť sa do jedného výnimočného projektu, podporiť jednu inovatívnu výnimočnú technológiu, dopravnú technológiu, ktorá nielen podľa mňa, ja som o tom na 1000% presvedčený, že v krátkej budúcnosti zmení život na Zemi, minimálne ohľadne dopravných technológií alebo premiestňovania sa osôb a nákladov vo svete. Ale osobne si myslím, že to zmení život mnoho miliónom ľudí aj v iných sférach, nakoľko je napojená na de facto všetky odvetvia národného hospodárstva. Vrátim sa k tomuto obrázku, nakoľko dnes vám predstavím inovatívnu dopravnú technológiu, ktorá je budovaná na druhej úrovni, čiže nad zemou v určitých výškach, 5, 10, 15, 20 metrovej výške. A keď som dostal niekoľko obrázkov zo starej Bratislavy, ako to vyzeralo na prelome storočí, toto je obrázok z roku 1908. Si predstavte, už v tom čase, keď len zo pár električiek jazdilo, respektíve električky neboli na elektrinu, ale jazdili po Bratislave a zo pár aut a veľa bicyklov, tak už ľudia rozmýšľali, ako dostať tú dopravu na druhú úroveň. A tu, keď vidím túto estakádu, túto kolejnicu, to je jak čítanková terajšia súčasná naša kolejnicová estakáda. A samozrejme tu okolo sú aj rôzne tieto vzdušné balóny a nejaké iné lietajúce telesa, dokonca nejaký vínový súd, alebo vínový súd. Čiže tí ľudia, ktorí tak rozmýšľajú trošičku ináč, ako tá väčšina, už dokázali pred 120 rokmi proste rozmýšľať o tom, že tá doprava niekedy bude môcť byť aj takto medzi budovami nad zemou. Čo mňa naozaj, ja som myslel, že len
Jules Verne a ruský maliar Einemann, alebo Einem, v roku 1914 maloval tieto obrazy, kde kreslil dopravné systémy na druhej úrovni. Pozrite sa, nie len v Rusku, ale aj v Bratislave. Vidíte? O čom bude ten úvod? Samozrejme, to je dobré, keď ľudia majú nejaké vízie, keď človek sníva, ako by ten život mohol byť lepší, ako neprodukovať toľko znečistení, ako ochrániť životné prostredie, ako menej používať zdroje a využívať zdroje, ktoré sú samozrejme niekedy príde k tomu, že sú vyčerpateľné. No ale veľakrát idea, proste predstava je jedna vec a tá realita je druhá vec a tú drsnú realitu máme dnes. Toto sú obrázky, neviem koľko to je jasných pruhov, to je reálny obrázok zo Spojených štátov a tu sú reálne obrázky v doprave v Ázii. Ja som videl obidva prípady, bol som aj v Spojených štátoch, bol som v Južnej Amerike, pochodil som niektoré štáty Južnej Ázie, no katastrofa. A predstavte si, že odborníci v doprave hovoria, že do roku 2050 je taký, pokiaľ ten trend sa zachová, ktorý je momentálne, tak sa množstvo aut dvojnásobí. No, ja si to naozaj neviem ani predstaviť. Dúfam, že to tak nebude. A to, prečo dúfam, je tiež predmetom aj dnešnej prezentácie. No, podobná situácia je aj v prístavoch. Ja som osobitne navštívil dva veľké prístavy. Som bol v Hamburgu niekoľkokrát v prístave a bol som v Montevideu v Južnej Amerike v prístave, kde som videl, že tie kontajnery sú naokladané do výšky až takých 5 poschodových budov. Čakajú na odvoz. Dneska budem hovoriť aj o tom, že spoločnosť Skyway buduje centrum aj v Spojených arabských emirátoch a budem aj o tom hovoriť, že prečo. No, jeden z tých dôvodov je aj ten, že Dubaj sa má stať do 3 rokov najväčším prekladiskom kontajnerov, morských kontajnerov na svete. A viete, že Spojené arabské emiráty, ostatné arabské krajiny, že väčšina tých štátov, na väčšine štátov sa rozprestierajú rôzne púšte. Nie je ľahké tam vybudovať železnice. Ani nie sú. No vystala otázka, že pokiaľ sa má Dubaj takýmto spôsobom rozvíjať, akým spôsobom vyriešiť tú poslednú míľu dopravy tých kontajnerov. No a obrátili sa na našu spoločnosť, aby sme tento problém vyriešili. Transport kontajnerov priamo cez vykládku z nákladných lodí adresátov. Budeme o tom ešte viacej hovoriť. Čiže sme svedkami, že do dopravy zasahuje vo veľkej miere veľakrát aj počasie. Zažili sme aj my povodne, zažili sme búranie mostov, či už na Slovensku, či v Európe. Zažili sme veľakrát cez zimu proste snehové kalamity. Arabských štátov zase zažívajú piesočné búrky. Čo s tým? Ako proste dosiahnuť to, aby to počasie malo čo najmenší vplyv na dopravu. A to aj na dopravu ľudí, aj na dopravu nákladov. Veľakrát proste je to takým štýlom riešené, že tá doprava sa proste odstaví. Že zažili sme pred niekoľkými rokmi práve po Vianocach, medzi Vianocami a Silvestrom, taká kalamita, že sa zastavila celá doprava na celom Slovensku. Životné prostredie. Druhý artefakt, o ktorom sa veľa hovorí, ale málo sa robí za to, aby sa to zmenilo. Aby to životné prostredie bolo ináč znečisťované, ako je. Mne osobne nestačia také zásahy
že proste sa kupčí z CO2 a predávajú sa kvóty CO2. Neriešime týmto spôsobom nič. Naozaj je už tu obdobie, je tu čas, keď je potrebné prejsť činom. Samozrejme, že na celý chod spoločnosti má vplyv technológia, majú vplyv nové technológie. Ľudia idú, proste ten vývoj sa nezastaví. Posledné roky sa veľa hovorí a veľa sa robí na spôsobe prevádzky elektromobilov. Aj keď osobne si myslím, že to nejaký prechodný prvok, nie je to finálne riešenie tej krízy, ktorá v súčasnosti po tejto stránke spoločnosti máme. Hovoríme stále o doprave, nakoľko aj tie elektromobily potrebujú elektrický prúd a vieme doteraz, že 90% všetkej energie, ktorá sa spotrebováva, sa vyrába v klasických elektrárniach, ktoré spaľujú uhlie, plyn, ropu. Určite sú nukleárne alebo atómové elektrárne, tam je zase problém s nukleárnym odpadom. Na tie hydroelektrárne a tie rôzne vzduchové turbíny, to je zatiaľ veľmi málo, čo sa urobilo, to je menej ako 8%. Takže na jednej strane niekde to životné prostredie zlepšíme, na druhej strane to zhoršíme. Odborníci na Slovensku vypočítali, že keby sme dnešným dňom vymenili všetky dízelové autá aj kamióny za elektromobily, tak by sme potrebovali ešte jedný Mochovci. Bo tá elektrika, ktorá zatiaľ je v dispozícii, by absolútne nestačila. Prečítajte si správy, kde Fínsko je takým priekopníkom v Európe v zavádzaní elektromobilizmu, že začiatkom pred takými 5-6 rokmi poskytoval štát veľké zľavy na nákup elektromobilov, už od toho opustil. A prečítajte si na internete, nájdete si správy, aké veľké problémy má Fínsko teraz elektriny. S nabíjaním elektromobilov a tak ďalej. Ako sa nabíjajú tie elektromobily cez noc, ako sa ťahajú na parkoviská káble. Sú tam obrázky, prečítajte, prezrete a budete mať trošičku prehľad. Najväčšie problémy dnešnej dopravy tu sú do takých 4 bodov shrnuté, aj keď ich je viac, samozrejme. Za prvé to preťaženie dopravných ciest. To vidíme, nie je o tom potrebné sa nejak veľmi rozhovoriť, vidíme tie zápchy, vidím, aká situácia je v okresných mestách, krajských mestách, už aj v tých menších mestách, ešte pred 5 rokmi kolóny neboli, teraz sú. Nedostatočná bezpečnosť. Je kardinálny problém dopravy, nakoľko ročne na cestách v dôsledku dopravných nehôd zomiera viac ako 1,5 milióna ľudí. Nečisťovanie životného prostredia, hovorili som o tom, opäť sa odvolávam na odborníkov, ktorí hovoria, že pokiaľ do 10 rokov spoločnosť neurobí radikálne zmeny a neobmedzí radikálne znečisťovanie životného prostredia, o 10 rokov sa dostaneme do bodu, z ktorého nebude návrat. 10 rokov ubehne ako voda. Vysoká energetická spotreba. Napriek tomu, že rok čo rok sa objavujú nové technológie, rok čo rok sa energetická spotreba a spotreba surovín celosvetovo zvyšuje. Dokedy si toto budeme môcť dovoliť? Čiže preto je veľmi dôležité rozmýšľať ohľadne dopravy v takom globálnom merítku, aby keď dojde ku zmene dopravných systémov, tak aby došlo aj k zmene týchto 4 faktorov. Minimálne u týchto 4 faktorov. Samozrejme, že ako som už hovoril, ľudstvo rozmýšľa, sa pokúša vyvíjať nové technológie. Tu máte možnosť vidieť magneticko levitujúci dopravný systém na magnetickej poduške. Siemens tento systém vyvíjal 40 rokov. Minulá firma 6,5 miliardy eur alebo dolárov na vývoj. A zatiaľ sa postavila jediná dráha v Šanghaji. 500-kilometrová trasa z letiska do centra, ktorá stála 4,5 miliardy dolárov. Vypočítajte kilometr, koľko
v Inde, výstavbe 1 kilometra takéto dopravy, začína pri 70 miliónoch dolárov. Ktorá krajina alebo štát si dovolí vybudovať nejaký celoštátny dopravný systém z takéhoto drahého dopravného systému. A to ešte nehovorím ako prevádzkové náklady. To sú ohromné peniaze a je dokázané, že je to nenávratné. V podstate investície do magneticko-levitujúcich systémov sú nenávratné. A nehovoriac o tom, že zatiaľ neexistujú žiadne relevantné napríklad zdravotné výskumy, aký vplyv to má na zdravie ľudí. Čiže asi touto cestou sa doprava v tej krátkej budúcnosti nepohne. Nepohne sa ani týmito zastralými dopravnými systémami, ktoré sú samozrejme už niekoľko desiatok rokov nefunkčné. V Nemecku začali stavať po vojne dopravné systémy na druhej úrovni. Čiže vidíte, že tá druhá úroveň, že ako to umiestniť tú dopravu ľudí a dopravu nákladov medzi tú prvú a tretiu úroveň, tam, kde lietajú lietadla a tam, kde je tá pozemná komunikácia, pozemná doprava, že je tam priestor. Otázka je ako. Ako to umiestniť, aby to bolo efektívne, aby to proste bolo environmentálne prípustné, aby to bolo lacné, aby to bolo rýchle, aby to bolo bezpečné. To sú otázky, ktoré doteraz veľmi sa nepodarilo zvládnuť tým dopravným inžinierom. Samozrejme, Čína ako priekopník dopravných systémov tiež buduje svoje dopravné systémy na druhej úrovni, len pozrite sa opäť na to monštrum. Nie je možné takéto monštrum umiestniť niekde do miest, niekde na rozláhlé priestory, áno. To isté sa týka Hyperloop. Proste som čítal, minulý týždeň som dokonca mal niektoré fotografie, skúšali ten Hyperloop niekde v Nevade, púšťu, dosahol nejakú rýchlosť 300 km za hodinu. Videli ste tie obrovské rúry? 20-30 cm nad zemou? To môže byť z New Yorku na druhú opačnú stranu Ameriky, kde sú ohromné vzdialenosti, možno s 2-3 stanicami, to by išlo. Ale ako mestský dopravný systém, alebo dopravný systém, ktorý dokáže prevážať náklady, asi nie. Takže ani asi týmto spôsobom nejak veľmi sa nebude dať. Ani zupačky nevyriešia dopravu v horských oblastiach. Mimochodom budem o tom hovoriť v ďalšej časti mojej prezentácie. Ani lanovky. Aj keď sa lanovky budujú, hlavne v lyžiarských strediskách. Ja som sa viezol vo Vietname na lanovke, ktorá je zapísaná v Guinnessovej knihe rekordov ako najdlhšia lanovka na svete, myslím, mala 5,7 km. Ale opäť sú rôzne obmedzenia. Dnes budeme hovoriť o revolučnom, inovatívnom dopravnom systéme pre 21. storočie. Je to dopravný systém Skyway. Ak ste tu dnes prvýkrát a vidíte tento obrázok a si poviete, zase nejaké science fiction, hudba budúcnosti, tak vás môžem ubezpečiť, že tieto dopravné systémy sú už vybudované, sú certifikované a sú pripravené prvé reálne projekty na implementáciu. Výhodou týchto dopravných systémov je samozrejme aj to, že sa buduje na druhej úrovni, ako som hovoril, nad zemou, nad reliéfom zeme. V rôznych výškach, 5, 10, 15, 20 metrov, to záleží od toho, ktorého projektu. Sú lacné, sú rýchlo vybudovateľné, sú bezpečné, sú priateľské k životnému prostrediu. A čo je hlavne takáto kombinovaná koľajnicová estakáda, vybudovanie 1 kilometra začína pri $1,5 milióne. Porovnaní so 70 miliónmi, ktoré je potrebné na vybudovanie 1 kilometra v trate na magneticko-levitujúce systémy, tak vidíte, že je tam samozrejme
veľmi veľký rozdiel. Mimochodom, tieto koľajnicové estakády, keby sa budovali len na to, bez dopravy, len aby sa dodával plyn do mesta, aby sa dodávala elektrická energia, internetový signál, internet a tak ďalej, kde by sa nemuseli prevádzkovať satelity. Taký je ten projekt návratný. Samozrejme, momentálne sú odskúšané systémy, takže 4 druhy na sebe nezávislých dopravných systémov sa môžu umiestniť na túto jednu koľajnicovú estakádu. Čiže to je veľmi efektívny dopravný systém. Toto sú reálne obrázky z ekotechnoparku z Marinej Gorky. Je to také malé mestečko alebo dedina, asi 50 km za Minskom v Bielorusku, kde spoločnosť má vybudovaný na rozlohe 37 hektároch ekotechnopark, kde skúša rôzne typy technológií, kde prebiehajú certifikácie a tak ďalej. Toto sú odtiaľ reálne obrázky. Tento obrázok, tuto hore, je to dopravný systém Unibike pre 2 osoby, umiestnený na strunových koľajniciach. Aj tá estakáda je strunová. Prečo hovoríme, že strunová? Z jednoduchého dôvodu, to sú zvláštne koľajnice, ktoré môžu byť vyhotovené ako jednokolajka, dvojkolajka, môžu byť kombinované, môžu byť takéto zložitejšie estakády a tak ďalej. Ale hlavne to nazvanie strunové je kvôli tomu, že vo vnútri je to dutá koľajnica rôzneho tvaru. Napríklad tieto koľajnice sú o málo hrubšie ako tento môj smart mobil. O málo hrubšie. Dutá koľajnica, v ktorej sú natiahnuté oceľovo-uhlíkové struny, dróty. Každý vlasec je osobitne natočený, nie sú zviazané alebo spletané do jedného lana, ako napríklad ako lano na lanovkách alebo lano na žeriave, ale sú osobitne. Sú napnuté tieto struny, tieto lana, ukotvené na koncu. Ukotvené môžu byť ako na kotviacu konštrukciu, alebo tá kotviaca konštrukcia môže byť aj ako stanica. A sa to môže využiť. Na vnútrašok tej koľajnice tam je natlačená taká špeciálna betónová zmes, ktorá má viacero úloh. 2 hlavné úlohy sú, že zabraňuje vnútornej korózii tej koľajnice a tlmí hluk. Keď som odporúčil to video, alebo tie 2 videá technické, aby ste si ich pozreli na Vimeo, tak tam práve tí technici hovoria, že dosiahli sa také parametre v týchto koľajniciach prispôsobením tej zmesi a rôznymi inými metódami, že najväčšia hlučnosť je 60 až 65 decibel. Istý vysavač má 70 decibelov a keď ste vo vlaku, tak vlaková súprava bežne má okolo 100 decibelov. Čiže do 65 decibelov je hluk, čiže to je skôr šum. Tento dopravný systém, tento Unibike, maximálna rýchlosť 150 km za hodinu, konkrétne tento je pre 2 osoby, samozrejme sú v rôznych úpravách, sú biznis úprava pre proste postihnutých ľudí, pre invalidov, môžete tam asi aj lahnúť dokonca. Rôzne tie úpravy týchto Unibikeov sú urobené. Unibus na dolnom obrázku zavesený tiež na jednom z týchto koľajníc, vidíte, to je trojsekciovaný, tiež rýchlosť maximálne 150 km za hodinu, využívaný bude ako mestská doprava, medzimestská doprava. Na tomto obrázku vidíte, že toto je Unibus, toto je 14-miestny Unibus, zavesený na tej istej koľajnici ako predtým ten malý Unibike. Vidíte? Tu. To je tá istá koľajnica. To je fotené na tej istej koľajnici. Lenže tým, že sa pnutie zvýšilo tých koľajnicách, tak môže byť zavesený ťažší dopravný prostriedok a bezpečnosť je zachovaná. Tiež tento Unibus má maximálnu rýchlosť 150 km za hodinu. Náš klenot, skvost
dopravný systém Uniliot, rýchlosť do 500 km za hodinu. Tiež je to reálny obrázok, je to obrázok z testovacej trati v tom ekotechnoparku v Marinej Gorke. To je najľahší dopravný systém využiteľný v horských oblastiach, nakoľko je možné s veľkým sklonom. My sme už mali pripravený ten projekt, kde to stúpanie bolo 38 stupňové. Je to Uniwind, ľahko prispôsobiteľný aj pre lyžiarske strediska. Na dolnom obrázku dva typy z tých mnohých typov dopravy surovín. Budem o tom ešte hovoriť. Blízkej minulosti sa otestovali systémy, ktoré budú prevážať morské kontajnery 40-stopové, takže toto je ten Unicont, dopravný systém. Toto je taký na prepravu sypkých materiálov, aj kvapaliny sa môžu prepravovať, objem je tu zhruba 1 meter kubický, ale tu máte pásový dopravník, ktorý je spojený s týmto dopravným systémom, je to zautomatizovaný proces, že z toho pása sa sem nasype materiál a môže sa to dovážať. Na tomto obrázku tu vidíte kombinovaný dopravný systém, kde sú na tej istej koľajnicovej estakáte zavesené dva na sebe nezávislé dopravné systémy. Ako ten Unibus, to je dvojdielny, dvojsekcionovaný a tento Uniliot, ktoré samozrejme všetky dopravné systémy sú plne automatizované, čiže tam absolútne vyradená možnosť zlyhania človeka. Všetko, čo človek robí, len z dispečingu sleduje, kontroluje údaje, nezasahuje človek priamo, všetko je regulované plne automaticky, čiže tie systémy nepotrebujú, aby ich riadil človek. Toto je taká fotomontáž, skôr som túto fotografiu, táto fotografia je z Rigy, podobná Bratislave, keby tam bol Dunaj. To len pre porovnanie, že čo si myslíte, aký je rozdiel pri vybudovaní takéhoto dopravného systému z turnovej dopravy, ktorá má kapacitu zhruba 20 000, v tomto prevedení 20 000 cestujúcich za 1 hodinu s nezávislými týmito kabinkami, ktoré samozrejme plne komunikujú medzi sebou. A v porovnaní s investičnými nákladmi z Turnového mostu, kde vidíte tieto struny, tieto laná, ktoré vlastne držia ten most, kde u nás tie laná sú ukryté alebo uložené práve v týchto kolejniciach. Aký je rozdiel medzi investičnými nákladmi, aký by bol rozdiel aj medzi prevádzkovými nákladmi. To sa nedá zrovnať. Aj investičné, aj prevádzkové náklady sú úplne inde. Toto je taká momentka z Bratislavy, kde sme sa tiež pokúšali v minulosti predstaviť našu technológiu, náš projekt, či už v parlamente, v kancelárii Národnej rady, či už na ministerstve dopravy niekoľkokrát, či na ministerstve zahraničných vecí, či proste súkromným spoločnostiam. Ja stále hovorím, že každá ulica v Bratislave, ktorá ústi k Dunaju, by mohla byť spojená s Petržalkou, s takouto ľahkou dopravou, takýmto ľahkým dopravným systémom, kde napríklad miesto tohto stožiara by bola nástupná stanica na strane Petržalky a na strane Bratislavy je veľmi reálna možnosť, aby bola veľmi reálna možnosť využitia toho prístavu osobného, ktorý je tam, ktorý by potreboval len menšie úpravy, aby bolo umožnené ľuďom nastupovať na tento dopravný systém. Dunaj je v týchto miestach široký 300 metrov a budete vidieť ešte podľa aj tých ďalších obrázkov, že v ekotechnoparku máme napríklad tieto stožiare v 15-metrovej výške, vzdialené od seba 400 metrov. Čiže naozaj elegantné riešenie, kde jeden stožiar na jednom brehu, druhý stožiar na druhom brehu a ten systém by mohol fungovať napríklad aj takto. Tu je práve ten prístav osobný,
tu. No, určite to potrebuje ešte niekoľko jednaní a možno aj Bratislava bude mať svoj dopravný systém. Toto je práve kombinovaná doprava, práve preprava tých morských kontajnerov v kombinácii s medzimestskou dopravou. Toto je tiež fotomontáž, to nie sú reálne obrázky. Toto sú obrázky, aby si ľudia vedeli predstaviť, že ako to bude fungovať. Toto je vykládka nákladných lodí, v tomto prípade sypkými materiálmi. Ale takisto sú patenty, je vymyslená technológia, ako vykladať veľké morské nákladné lode priamo na mori, aj nejakých 10-15 km vzdialenosti od brehu, kde sú navrhnuté pontóny, kde sa prevádza s touto technológiou, či už nakládka alebo vykládka týchto lodí. Práve aj jedným z týchto videí, ktoré som odporúčil, je tam práve video, ako takýto morský port a vykládka alebo nakládka tých nákladných lodí vyzerá. Poďme sa trošku posunúť. Ako som hovoril, že pre dopravné systémy v 21. storočí je veľmi dôležité, aby mali nízku spotrebu. Tu som pripravil dve porovnania, a to 14-miestny Unibus, čiže Unibus pre 14 osôb, 14 cestujúcich, pri rýchlosti 100 km za hodinu a na vzdialenosť 100 km v prepočte na napríklad, ja neviem, na vapalenú nejakú pohonnú zmes, napríklad na benzín, spotrebuje 0,12 litra pohonnej hmoty na jedného cestujúceho. Nebudeme sa hrať s hustotami, lebo to je kilogram, ale keď to zoberiem 1:1, tak 0,12 litra na jedného cestujúceho, čo je abnormálne malá, nízka spotreba. To isté pri Uni Eliote pre 6 osôb, to je prototyp pre 6 osôb pri rýchlosti 500 km za hodinu, na vzdialenosť 100 km, spotreba 0,93 litra na jedného cestujúceho. To je celých 6 litrov. Takže tie spotreby sú naozaj veľmi, veľmi nízke. No ale nielen spotrebu je potrebné proste urobiť tak, aby vyhovovala tým parametrom, ale samozrejme aj druhé dôležité prevádzkové parametre, či už investičné náklady. Tu sú v porovnaní s inými dopravnými systémami. Dopravný systém Skyway je vyobrazený zelenou farbou a tie konvenčné dopravné systémy ako železničná doprava, kamionová doprava, monorail, jednokolajka, letecká doprava, alebo metro, alebo proste ten magneticko-levitujúci systém, alebo lodná doprava, alebo lanovky. Všetko je v porovnaní s našou technológiou a z hľadiska investora sú najdôležitejšie dve otázky. Cena investície a prevádzkové náklady. Samozrejme v tým prevádzkovým nákladom myslím aj spotrebu energie a všetko možné. To sú dve kardinálne otázky, lebo priamo naväzujú na návratnosť projektu. A môžem vám povedať, že návratnosť napríklad projektu výstavby jedného nákupného centra, developéri postavia nákupné centrum, návratnosť investície je zhruba 20-40 rokov. Návratnosť našich projektov, že návratnosť investícií do konkrétnych projektov je 4 až 6 rokov. 4 až 6 rokov. Že veľmi krátka doba návratnosti investovaného kapitálu, čo je veľmi významný faktor. Čiže keď sa pozrieme na investičné náklady, najnižšie sú pri našej technológii. To isté sa týka pri prevádzkových nákladoch a spotrebe energii. Zase v opačnom garde je maximálna kapacita prepravy. Moskovské metro, ktoré je považované za jednu z najväčších vo svete z hľadiska kapacity, tak prepraví 40 000 cestujúcich za hodinu a naša technológia dokáže prepraviť 50 000 cestujúcich za jednu hodinu.
čistenie životného prostredia. To, o čom som hovoril, že pokiaľ sa nechceme dostať do toho bodu, z ktorého nebude návratu, tak je potrebné v doprave sa zamerať na dopravnú technológiu, ktorá neznečisťuje životné prostredie, respektíve minimálny dopad má na nejaký minimálny negatívny dopad na životné prostredie. Samozrejme, veľmi dôležitým faktorom je aj nehodovosť. Zoberte si, že za 10 rokov len z hľadiska dopravy vyhynie celé Československo. 15 miliónov ľudí zahynie za 10 rokov v dôsledku dopravných nehôd. A teraz, keď porovnáte tieto veci s hociktorým konvenčným dopravným systémom, tak vám vyjde suma sumárum, že táto technológia, ktorá je pripravená na implementáciu, ktorá je pripravená na vývod na svetový dopravný trh, nemá v tomto ohľade konkurenciu. Čiže už potom, keď hovoríme o tých problémoch, ktorých som spomínal v úvode, preťaženie dopravných ciest neexistuje, lebo tie systémy sú riadené plne automaticky. Nedostatočná bezpečnosť. A vás môžem ubezpečiť, že pri vývoji, výrobe a implementovaní týchto dopravných systémov sú využívané najmodernejšie bezpečnostné systémy, či sú to rôzne čipy, kamery, snímače, čidlá a tak ďalej, skenovanie tvári, meranie teploty, sledovanie okolia, sledovanie lietadiel, sledovanie dronov, sledovanie pohybujúcich sa telies v blízkosti tých dopravných systémov. Všetko je bezpečnosť, napríklad sa môže stať niečo pri evakuácii a tak ďalej. Znečisťovanie životného prostredia. Na pohon sa používa čistá energia. Väčšinou elektrická energia, ale ktorú si dopravné systémy na základe viacerých patentov, ktoré sú aplikované v týchto systémoch a dobrzďovacími účinkami cez rekuperáciu vedia tú energiu premeniť na elektrickú energiu, uskladniť batéria. V tom videu, jednom z tých videí, tiež sa hovorí aj o tomto, že implementovanie tohto dopravného systému je zhruba 7-krát lacnejšie, efektívnejšie ako napríklad železničná doprava alebo kamionová doprava. A to sa týka vysokej energetickej spotreby, lebo sami ste mohli vidieť, že tie spotreby sú naozaj veľmi nízke. Kto je autorom strunovej technológie? Autorom je pán Anatolij Eduardovič Junický. Môžem povedať, že je to človek, ktorý 40 rokov, už viac ako 40 rokov svojho života obetoval vývoju, implementácii, certifikácii tejto strunovej dopravy. A veľmi ťažko sa to presadzovalo, musel prejsť viacerými rôznymi súdnymi pojednávaniami, atakmi a tak ďalej, až sa to dotiahlo už do tej podoby, ako dnes máme možnosť vidieť túto dopravu. A určite viacerí z vás, ktorí ste tu dnes, ste mohli odskúšať tento dopravný systém, sedieť v ňom, previesť sa, že naozaj je to realita, ktorá za krátke obdobie ovládne svet dopravy. Sám povedal, že vytvárame odvetvie dopravy infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horšie ako odvetvie leteckej dopravy, železničnej a automobilovej dopravy. Na to, aby sa technológia presadila, samozrejme spoločnosť sa musí zúčastňovať veľkých výstav. Prvá výstava, na ktorej sme sa zúčastnili, bola výstava Inotrans v Berlíne roku 2016. Tento prvý obrázok je z tej výstavy, vidíte, aký nával je pri našom stánku. Druhýkrát sme sa zúčastnili o 2 roky neskôr, roku 2018, tiež v Berlíne, Inotranse, kde spoločnosť priviezla svoj klenot Uniliot, dopravný systém. A samozrejme od toho času sa spoločnosť zúčastnila veľmi významných celosvetových dopravných význam.
či už v Singapúre, či v Indonézii, v Džakarte, či v Dili, či v Moskve, či v Dubaji, v Berlíne, ako som hovoril, iných veľkých mestách, kde sa konali celosvetové dopravné systémy. Čiže tá odborná verejnosť už bola oboznámená s našou dopravnou technológiou. A teraz za seba, ako za človeka, ktorý bezprostredne komunikuje aj s pánom Junickým, a človeka, ktorý má prehľad, čo sa deje vo svete, kde som sa zúčastnil viacerých rokovaní v rôznych štátoch s predstaviteľmi z ministerstiev a tak ďalej. Záujem o dopravnú technológiu strunovej dopravy je veľmi veľký. Budúci rok začnú, ako som už hovoril, prvé adresné projekty. Spoločnosť Hlavný stan má v Minsku, v hlavnom meste Bieloruska. Celá spoločnosť je certifikovaná spoločnosťou Thüringen. Samozrejme, ako v iných moderných spoločnostiach sa konajú interné, externé audity. V Minsku máme postavené aj niekoľko kancelárskych komplexov, niekoľko poschodové, ktoré sú vo vlastníctve spoločnosti. Máme výrobný závod, kde momentálne už pracuje viac ako 1000 naslovozatých odborníkov, špecialistov, konštruktérov, dizajnérov, vynálezcov, ITčkárov a tak ďalej. Momentálne sa výroba sústreďuje na výrobu komponentov pre dopravu morských kontajnerov a pre tie dopravné systémy, ktoré teraz sa stavajú v Dubaji v časti Šarža. Ja som už hovoril v úvode o ekotechnoparku, ktorý je vybudovaný asi 50 km od Minska. Je to bývalý tankodrom. Viete si predstaviť, v takom stave boli tie pozemky, keď sa odovzdali pánu Junickému do prenájmu na 40 rokov, sa podpísala zmluva s vládou. Momentálne sú tam už kvitnúce sady, ovocné sady, 7 dopravných technológií, teraz sa stavia 7. dopravná technológia, 7. dopravný systém. Väčšina z týchto systémov je certifikovaná, má rozlohu 37 hektárov. A za tie roky, od toho roku 2015, keď začala výstavba toho ekotechnoparku, navštívilo veľa delegácií a veľa významných osôb, napríklad Bani Steve Segal navštívil tiež tento ekotechnopark, mimochodom, ktorý je veľký podporovateľ projektu. Slúži tento ekotechnopark ako také výstavné, technicko-technologické, skúšobné a certifikačné centrum spoločnosti, kde sa skúšajú nové technológie inovatívneho charakteru v doprave, kde sa robí certifikácia. Takže máme sa na čo tešiť. Každý rok je nám daná možnosť navštíviť tento ekotechnopark. Deň otvorených dverí, ekofestival, no žiaľ Bohu, tento rok sme tu možnosť nemali kvôli tej korone, ale pevne verím, že budúci rok opäť tá možnosť bude. Stavia sa druhé centrum spoločnosti v Šarži, Spojených arabských emirátov, kde tiež podľa uverejnených správ, posledných informácií sa môžete dočítať, že prvá etapa výstavby je ukončená. 400-metrová trasa, ktorá sa vybudovala, už momentálne technológia sa certifikuje od októbra minulého roku. Dobudoval sa aj zatiaľ prvý a jediný drevený ekodom Spojených arabských emirátov. Už sa aj zazeleňal, rozmiestnili sa rastlinky, tráva, všetko možné, bude slúžiť ako také demonstračné centrum na jednania, na prezentácie a tak ďalej. No samozrejme, že je to dôležité aj z toho hľadiska, že tých projektov v spoločnosti bude viac a jeden z ďalších projektov bude aj budovanie týchto ekodomov v tých líniových mestečkách pozdĺž trate, kde budú vybudované dopravné systémy našej spoločnosti. Momentálne sa buduje 2,5 kilometrová kombinovaná trať na prepravu morských kontajnerov a na vysokokapacitnú mestskú dopravu. No a už sa pred mesiacom začala budovať aj prvá etapa 100-kilometrovej trate, ktorá 30 kilometrov z týchto 100 kilometrov bude viesť cez hornaté
územia, kde spoločnosť bude demonstrovať možnosť prepravovať morské kontajnery a samozrejme aj veľkokapacitne cestujúcich cez tieto horské oblasti. Máte práve možnosť vidieť VIP prevedenie štvormiestného Unibajku, respektíve Unicaru. Je vyhotovené zo zvláštnych materiálov, ktoré sú samozrejme prispôsobené na tie podmienky, ktoré sú v Arabských Emirátoch, že je tam cez deň veľmi teplo, v noci je zima, že je tam piesok vo vzduchu, že je tam sol vo vzduchu, že sú tam možnosť proste púštnych búrok a tak ďalej. Všetko tento dopravný systém zvláda na jednotku a ako som už hovoril, v októbra minulého roku prebieha certifikačný proces. Samozrejme, spoločnosť má podpísaný reálny projekt, je to 15-kilometrová trasa priamo v centre Dubaja s 21 stanicami, ktorá sa v blízkej budúcnosti začne stavať. Je to jeden z tých viacerých projektov, ktoré boli schválené podľa slov pána Junického. Keby sa konal tento rok, keby sa konalo Expo 2020, kde boli pripravené ďalšie kontrakty, objemu okolo $50 miliárd na podpis. Pevne veríme, že budúci rok sa tie kontrakty podpíšu. No a keď som hovoril o tom, že spoločnosť dostala za úlohu proste vyriešiť prepravu morských kontajnerov aj do vnútrozemia, tak práve kvôli tomu sa stavia aj ten prvý úsek 100-kilometrovej trate, aby sa tam doprava tých morských kontajnerov skúšala, aby ten zákazník bol presvedčený, aby sme mu vedeli ukázať, že naozaj táto technológia tohoto je schopná. Samozrejme, všetko potrebuje svoj čas, nie je to výroba nejakého kávového mliečeka, ktorý sa vyrobí, opatentuje, ocertifikuje, dá sa do obchodnej siete a sa predáva. My tu stále hovoríme o dopravnom systéme, o novom dopravnom systéme, do ktorého patrí proste všetko, aj vybudovanie koľanicových systémov, kabínek, vyriešenie nadchodov, nadjazdov a tak ďalej, otočky. Čiže celý ten dopravný systém musí byť 100% odskúšaný. Junický stále hovorí, že minimálne na 150% musí byť on presvedčený, že všetko funguje a potom sa táto technológia vyvezie na svetový dopravný trh. V plánoch je pravda, že bolo tento rok, ale prišla táto nezvyčajná korona, trošku tie plány sa posúvali. Ja som pevne presvedčený, že v prvej polovici budúceho roku sa začnú robiť prvé adresné projekty, technológia sa oficiálne vyvezie na celosvetový dopravný trh. Spoločnosť ešte predtým zrealizuje STO, Security Token Offering, čiže bude možnosť sa dostať k zabezpečeným tokenom, lebo o tom je ten Security Token Offering, že za tým tokenom je nejaká technológia, nie je to len nejaký coin, za ktorým nie je nič. No a potom samozrejme uvidíme, aká bude situácia z celosvetového hľadiska ohľadne búrs. Ja nie som nejak šíriteľom zlých alebo negatívnych informácií, ale v dôsledku toho, čo sa deje tento rok, budúci rok sa určite bude prejavovať nejaká tá kríza. Uvidím, ako bude fungovať finančný systém, uvidím, ako bude fungovať celosvetová ekonomika, uvidíme, kto prežije, kto neprežije, uvidím, ako budú fungovať burzy. Podľa toho samozrejme spoločnosť sa zariadí a vyvedie svoje podiely na burzu, už kde sa bude môcť s akciami samozrejme v reáli obchodovať. Čiže keď tak veľmi stručne zhrniem charakteristiky tohto dopravného systému, je to inovatívny nadzemný dopravný systém s vysokou rýchlosťou, s vysokou bezpečnosťou, účinný, ľahko integrovateľný a priateľský k životnému prostrediu. A keď sa pozriete na hociaký konvenčný dopravný systém a jeden nesplňa všetky tieto požiadavky. Trošičku z histórie spoločnosti veľmi krátko. Ja som mu spomínal, že pán Junický viac ako 40 rokov sa venuje tejto technológii. Tie prvé dizajny, prvé nákresy
veľmi ťažké skúšky, aerodynamiky a tak ďalej. Prvé tie prototypy, všetko sa to začalo robiť v roku 1978, postupne proste sa prešlo k projektovaniu, v 2016 sa implementovala prvá dopravná technológia v ekotechnoparku, v 2015 sa začala výstavba ekotechnoparku v Marinej Gorke, nastúpili prví inžinieri, prví odborníci, no a prišlo to cez certifikačný proces, cez vybudovanie, už ako som hovoril, niekoľkých dopravných systémov, začatie budovania druhého centra v Spojených arabských emirátoch. No a samozrejme prišli sme až k implementácii, nakoľko už tá dopravná technológia sa začala aj implementovať. Samozrejme veľmi dôležitý bol faktor rozhodnutia, akým spôsobom sa projekt bude financovať. A k tomuto rozhodnutiu došlo v roku 2014, kde sa začalo sa vlastne investovať do tohto projektu, kde sa rozhodlo, že celý projekt bude vyfinancovaný formou crowdfundingu a celý ten startup, celý ten nábehový proces sa rozdelil do 15 etáp, kde každá etapa je presne zadefinovaná, čo je potrebné urobiť, aké práce, koľko peňazí má prísť do spoločnosti a potom sa prichádza na ďalšiu etapu. Samozrejme, keď hovoríme o rizikách investovania, lebo každá investícia určitým spôsobom nejaké riziko, vo svete neexistuje 100% bezpečná investícia, tak rozdiel, to čo bolo v roku 2014-2015, 2014 rok si nepamätám, ja som prišiel do firmy až v roku 2015, ale môžem vám povedať, že keď porovnám tie možnosti, ktoré sú teraz a ktoré boli pred tými 5 rokmi, to je nebo a zem, tie materiály boli len v ruštine, v angličtine, stránka bola v ruštine, v angličtine, nevedeli sme, čo sa deje, veľké riziká boli na začiatku, ale myšlienka. Nebola technológia, spoločnosť nebola na žiadnej výstave, neboli kancelárie, nebol výrobný závod, nebol ekotechnopark, nebolo centrum Skyway, Šarže, čiže nebolo de facto nič. A muselo sa začať proste realizáciou a v tých začiatkoch toho projektu. Čiže rizika na veľmi vysokej úrovni a tomu zodpovedali aj možnosti dostať sa k podielom cez konvertibilnú zmluvu, čiže tie diskonty, tie zľavy boli veľmi vysoké, až 1:1500. Momentálne spoločnosť je v 14. etape. Riziká sú samozrejme už iného rozsahu, skôr z časového charakteru. Sme v predposlednej etape, čaká nás ešte jedna 15. etapa, potom tá technológia bude vyvedená na celosvetový dopravný trh. Samozrejme, možnosť účasti na projekte je zabezpečená rôznymi investičnými balíkmi, ktoré môžu sa realizovať buď formou splátky alebo jednorazovým príspevkom. Podotýkam cez konvertibilnú zmluvu. Tá konvertibilná zmluva hovorí jednu vec, požičiate spoločnosti peniaz alebo prispiejete na projekt a spoločnosť sa vám záväzuje, že po 3 rokoch po požiadaní vám vie vrátiť vašu výpomoc, vaše investície so 4% úrokom. Nebudem prechádzať cez všetky tieto ponuky, ja sa len veľmi krátko zastavím pri tých dvoch, o ktorých som už hovoril. Program Step Up a program Face of the Future. Platia obidva tieto programy do 10.12. Po tomto termíne podmienky budú zmenené. V tom programe Step Up tam sú dve možnosti. Môžete prispieť na projekt s diskontom, čiže s tou zľavou 1:40 alebo 1:80. Tá zľava sa stále vzťahuje k nominálnej hodnote podielu. Nominálna hodnota podielov $1. Keď chcete $1 jednotku vydeliť 80 alebo 40, tak to je reálna cena jedného podielu. Samozrejme, vy
musíte požiadať spoločnosť, aby vám tie podiely na základe protihodnoty k vašej investícii tá spoločnosť poskytla. Druhý program Face of the Future, tam je ešte diskont ešte väčší, tam je diskont 1:100, čiže veľmi ľahko si prepočítate, že hodnota jedného podielu vychádza $0,01. S tým, ako som už hovoril, že na burzu sa ide s nominálnou hodnotou, to znamená, že s $1. Tu je možnosť tiež na splátky, ale je tu základná podmienka, že minimálna investícia je alebo jednorazová, alebo na splátky $5,000. Môžete investovať raz na takýto výhodný diskont, buď 10 mesiacov na splátky, alebo jednorázovo tých $5,000 a každý investorovi sa poskytne jeho vlastný hologram. To znamená, že keď prídete navštíviť technológiu do ekotechnoparku Marinej Gorke, tak si budete môcť premietnúť váš vlastný hologram. Veľa spoločností vyšlo na svetlo sveta cez startup. Napríklad takou spoločnosťou je aj Facebook, kde Zuckerberg robili startupovú fázu 7 rokov, od roku 2004 do roku 2012. Ale s tým rozdielom, že ten startup bol uzavretý, nebolo možnosť, alebo daná možnosť hocikomu investovať v startupe počas tejto fázy. Až potom, keď sa uskutočnilo IPO, Initial Public Offering, keď Facebook oficiálne vyšiel na burzu v roku 2012, a už potom do tých akcií už sa dalo investovať. Momentálne hodnota, myslím, akcie okolo $270. To, čo aj v našom projekte, náš startup je otvorený. Až na nejaké obmedzenia z niektorých štátov môže do tohto projektu, alebo môže tento projekt podporiť naozaj každý. Čo som teraz urobil? Čo sú výhody, alebo aké sú možnosti? Tak, ako som hovoril, ja mám rád, keď mám na výber, keď je daná mi možnosť vybrať si. To znamená, že vy môžete byť majiteľom podielov, alebo môžete byť držiteľom. Je rozdiel medzi týmito dvomi pojmami. Prvý rozdiel je ten, že majiteľovi podielov bude môcť umožnené v blízkej budúcnosti investovať do adresných projektov. To je jedna ohromná výhoda. To znamená, že za vašu podporu projektu dostávate možnosť si nechať opcie, to sú budúce akcie spoločnosti Eurasia Wireless Skyway System Holding. Vy sa rozhodnete tieto opcie si nechať tým, že požiadate spoločnosť, že chcete byť majiteľom týchto opcií. Tým pádom sa stávate akcionárom spoločnosti Eurasia Wireless Skyway System Holding, spoluvlastníkom technológií a ste zapísaní v registri akcionárov. Samozrejme, máte možnosť aktívne spolupracovať so spoločnosťou a po tejto stránke biznisu čakať, keď spoločnosť pôjde na burzu a to sa potom môžete rozhodnúť, čo už s tými obchodovateľnými akciami urobíte. Či budete každý rok dostávať dividendy, alebo časť akcií môžete odpredať cez burzu, to už je rozhodnutie na vás. Alebo si poviete, že a tá burza, to je, Boh vie, ako to bude, a to je riziko a neviem čo. Vy môžete ostať len zmluvným partnerom na základe konvertibilnej zmluvy, ktorá vám zaručuje a dáva vám garanciu, že po 3 rokoch od toho času vašej podpory, vašej investície si budete môcť požiadať o navrátenie vašej pôžičky, vašej podpory, vašej investície s maximálne 4% úrokom, čiže stávate sa veriteľom, ktorý má záruku a potom si zadáte po 3 rokoch požiadavku, aby vám spoločnosť spätne poslala na váš účet tie peniaze, ktoré si do nej investovali ako podporu projektu aj s nejakým výnosom. To je rozdiel medzi tým, či ste majiteľom alebo držiteľom podielov. V čom spočívajú výhody? Ja stále hovorím, že
ten človek, ktorý trošičku rozmýšľa pragmaticky a vie si zadeliť čas a zaujímajú ho takéto projekty, výhody takýchto projektov, tak nečaká len na to, že keď niekedy v budúcnosti budem dostávať dividendy, ale väčšina týchto ľudia sa aktívne zapoja do činnosti už teraz a samozrejme postupom času môžu dosť veľmi zaujímavým dodatočným zárobkom. A to je výzva pre tých ľudí, hlavne v dnešnej dobe, kde veľa ľuďom sa zmenil situácia v rodinách z hľadiska toho, že dosť ľudí prišlo o prácu, zarábajú menej, nemajú pravidelný príjem, tak tu naozaj toto môže byť náhrada za ten príjem, o ktorý prišli. Lebo v prvom rade máte podiel vo svetovej korporácii a máte možnosť sa deliť o zisk. V prípade úspešnej realizácie projektu, čo som ja na 100% presvedčený, budete môcť získavať dividendy z podielu na zisku z projektov spoločnosti. Čiže nielen z toho, že ste investovali aj z budúcich projektov. Spoločnosť môže oznámiť odkúpenie akcií. Konec koncov v októbri pred 2 rokmi bolo prvých 5000 investorov alebo podporovateľov spoločnosti schopných predať, respektíve spoločnosť odkúpila tie ich podiely s 10-násobným ziskom, koľko do toho investovali. Po prechode na burzu akcie sa stávajú vašim majetkom ako auto, dom, byt a môžete ich preniesť na svoje deti, vnúčatá alebo dedičov ako dedičstvo. Že? Aktuálna hodnota akcií je oveľa nižšia ako ich nominálna hodnota. My sme tieto 2 programy spustili kvôli korone, aby sme dali možnosť ľuďom dostať sa k podielom spoločnosti za takých podmienok, aké boli pred 3 rokmi. Ten bežný diskont v 14. etape, tá bežná zľava 1:40. Teraz si predstavte, že tak ako mnohé iné spoločnosti vyšli v ústrety svojim členom, klientom, budúcim klientom, že im ponúkajú rôzne výhody, rôzne zľavy, tak a my sme z tohto dôvodu pristúpili k týmto programom. Že máme tým ľuďom hlavne, ktorí sú noví, tým ľuďom, ktorí určite viacerí z vás oslovili v minulosti svojich známych, priateľov, kamarátov, ktorí neverili, že sú také výhodné podmienky. Tak povedať, že počkám, kým tá spoločnosť pôjde na burzu, potom uvidím. Teraz máte opäť možnosť im ponúknuť túto šancu podporiť projekt za tých istých podmienok, aké boli pred 3 rokmi. Mimochodom, takáto možnosť sa zopakovať nebude. Tie podmienky budú stále sa sprísňovať. Samozrejme, pre nových ľudí to bude za každým výhodné podporiť projekt, investovať až do posledného dňa startupu. A teraz je práve tá možnosť, kde sú tie podmienky práve najvýhodnejšie. Čiže v prípade rozhodnutia spoločnosti vstúpiť na burzu môžete mať príležitosť predať svoje akcie, čakať na dividendy. Spoločenskou zmluvou je dohodnuté, že minimálne 20% zisku spoločnosti každý rok pôjde na vyplatenie dividend. Čiže 2 možnosti. Jedna možnosť je aktívne sa zapojiť, spoľahnúť sa na tých ľudí, ktorí vás dnes pozvali na tento webinár. Hneď po skončení sa dohodnite s nimi, zriaďte si váš internetový kabinet osobný, je to úplne zdarma, bez nejakých záväzkov. Tam budete vidieť všetky potrebné informácie, partnerský program, investície, správy, históriu spoločnosti. Môžete sa prekliknúť na hlavné stránky našej spoločnosti. Budete mať všetky informácie potrebné, ktoré by ste sa správne rozhodli. Samozrejme, pre tých ľudí, ktorí hľadajú možnosti investície, majú nasporené peniaze, hľadajú možnosť, ako si zabezpečiť do budúcna, ako ochrániť hodnotu svojho kapitálu, hodnotu svojich peniazí. Je to ohromná možnosť, šanca teraz investovať na správnom mieste, investovať do správnej technológie. Čiže toto bol posledný slajd z mojej strany. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť. Ešte raz pripomínam, vo štvrtok špeciálny webinár
pozvite vašich známych, vašich priateľov. Ja vám ešte prajem príjemný zbytok dnešného večera. Dávajte pozor na seba, dávajte pozor na vaše rodiny, ochraňujte sa a vo štvrtok sa na vás teším a prajem vám peknú dobrú noc. Dovidenia.